Používaš TechPouch Organizer? Alebo ak nevieš, čo je to TechPouch Organizer, je to v podstate taká malá taštička organizer, do ktorej si vieš dať napríklad káble, rôzne nabíjačky, filtre, SD karty a v podstate všetko, čo len chceš, čo sa ti tam vojde. Toto je proste TechPouch. Recenziu na TechPouch od značky Peak Design som už robil, nájdeš ju na našom YouTube kanáli, ale toto je TechPouch Small, čiže menšia verzia. Je to v podstate organizér a ako hovorí Peak Design, tento menší organizér preberá ocenený dizajn, estetiku a praktickosť toho pôvodného TechPouchu a je zmenšený na polovicu. Takže ak si chcel aj kúpiť pôvodnú verziu, ale povedal si, že je to veľmi veľké pre teba, tak už takúto výhovorku nemôžeš použiť a môžeš si vybrať kľudne túto small verziu. Môžeš si vybrať čierny, alebo tmavošedý, zelený, alebo takýto modrý, ako mám ja, alebo aj novú farbu kojoťu. Čo sa týka vnútra, tak v interiéri nájdeš 12 vreciek, z toho 4 väčšie v štýle origami, aby sa ti tam veci zmestili. A ver, že sa tam toho zmestí dosť. Samozrejme nechybajú rôzne menšie vrecká a taktiež také pútko, napríklad na pero alebo ceruzku a ešte jedno vrecko na zips. TechPouch si vieš krásne odzipsovať, doširoka otvoriť, takže vkladanie tých rôznych vecí je potom jednoduchšie a všetko si tam dáš, čo len chceš, čo ti tam vôjde, potom to len zatvoríš, zazipsuješ a hotovo. Čo sa týka materiálov, tak ako sme pri Peak Design zvyknutí, vonkajší materiál je vodeodolný, ale je odolný voči oderom. Nezašpiní sa ti a ak aj náhodou to niekde zašpiníš, tak to potom jednoducho vieš utrieť handričkou. Toto má na svedomí udržateľný a recyklovaný materiál Versa Shell 400D a tie zipsy, ktoré tam sú pevné Ultrazip. Na vonkajšej strane máš dve pútka, na ktoré si vieš potom pripevniť príslušenstvo od Peak Design, nejaký popruh k foťáku alebo popruh na prenášanie. Takže z takéhoto TechPouchu vieš potom mať aj takú tú modernú ľadvinku, kabelku alebo tašku cez rameno. Kľudne si tam vieš dať tie Anchor Links, tie kotvičky od Peak Designu, na to si dáš potom popruh. Oproti pôvodnému TechPouchu sa teda tento TechPouch Small zmenšil a teraz má polovičný objem, presne 1 liter. TechPouch Small krásne vojde do Peak Design batohov, kľudne do kufra, školskej tašky, do rôzneho iného batoha, nielen od Peak Design, do auta, kam len chceš. Za mňa môžem Peak Design TechPouch len a len odporúčať. Mám túto small verziu, ale mám aj pôvodnú verziu a mám tam rôzne káble, rôzne SD karty si tam viem skiť, mám tam baterky, mám tam nabíjačky, mám tam step upringy, mám tam rôzne skrutky v tých vreckách, ktoré sú na zips, mám tam mikrofóny, mám tam čistiace prostriedky, proste kadečo. Je to len na tebe, čo si tam v podstate dáš, keď si ich kúpiš viac, na ktorý si čo spravíš. Ja napríklad tento menší mám tak, že mám tam čistiace prostriedky a mám tam follow focusový motor ku gimbalu plus nejaké také veci k tomu. A ten väčší, tam mám toho viac, tam mám proste, keď mám nejaké natáčanie a viem, že potrebujem napríklad klopový mikrofón, viem, že to tam mám. Keď potrebujem nejakú skrutku na nejaké prepojenie alebo pripojenie niečoho, tak viem, že to mám v tom TechPouchi a mám nejaký objektív, kde potrebujem step upring, tak presne viem, ktorej tej priehradke alebo kapsičke to mám, len to vyberiem, namontujem, zavriem TechPouch, hodím to do batoha, nič sa mi nevysype, super. Ak sa ti toto video páčilo a ak sa ti páčil tento TechPouch, možno nie len small, ale možno aj ten pôvodný, tak klikni na AQT.sk a vyber si, aké len chceš. A nezabudni nás sledovať, daj like a zase niekedy na budúce. Čau.